Priatelia, vítam vás pri ďalšej časti terapie štecom. Dnes si namalujeme Ifrit Sultana z frakcie Inferno z Heroes of Might and Magic 3 The Board Game. Je imúnny voči ohnivým kúzlam, čo mu v týchto horúcich dňoch závidím. Takže sa pohodlne usaďte, niečo si želajte a ja idem na to. Ako prvé malujem jeho pokožku, a to farbou Gory Red. Postupne nanášam dve tenké vrstvy na celé telo, tvár a ruky Džina. Plamene, ktoré mu salajú z rúk a ktoré má Ifrit namiesto nôh, bude maľovať kontrastovými farbami. Aby lepšie vynikli, maľujem ich najprv farbou White. Aby som kompletne prekryl pôvodnú čiernu farbu, musel som aplikovať až 3 vrstvy bielej farby. Nehľadajte prosím za tým žiaden skrytý úmysel. Plamene bude maľovať kontrastovými farbami Bad Moon Yellow, Magma Drop Flame a Doomfire Magenta. Všetky majú také pozitívne názvy. Začínam farbou Bad Moon Yellow, ktorú nanášam na celú plochu plameňa. Nečakám na zaschnutie a rovno priamo do nej nanášam Magma Drop Flame. Z miesta, kde plameň vyvstáva, nanášam Doomfire Magenta, aby som plameňu dodal väčšiu hĺbku. Pri tejto technike je veľmi dôležité maľovať rýchlo, aby farby nestihli vyschnúť a vznikol tak čistý blend farieb. Základom úspechu je podľa mňa absolútne pritom nerozmýšľať a ťahať štecom, ako vám príde. Myslím si, že môže byť, až mi je z toho tak nepríjemne horúco. Za pomoci čiernej farby Black opravuje moje chyby z nepozornosti. Ifritovi maľujem jeho kozu briadku, aby bolo jasné, že je to goat, ako sa patrí, a tiež jeho obočie. Čierno maľujem aj vnútro jeho modných doplnkov, ktoré má na bicepsoch. Aby Ifrit ukázal, že nemá iba svaly, ale má aj nejaké tie peniaze, rozhodol som sa, že kamienky, ktoré má na turbane a modných doplnkov, budú zafíry. Maľujem ich farbou Kantor Blue. Za mňa je Ifrit ideálny kandidát na Tinder. Ako ďalšiu základovú farbu používam Glorious Gold. Maľujem ňou Ifritov turban a okraje jeho módnych doplnkov. Dávam pritom pozor, aby som nezamaľoval čierne vnútro. Rohovinové výrazky, ktoré má Ifrit na ramenách, maľujem farbou Marghast Bone. Až teraz som si všimol, že Ifrit má na turbane akési pierko. Maľujem ho farbou White. Vzor, ktorý je po obvode turbanu, maľujem farbou Ice Yellow. Týmto krokom mám namaľované všetky základové farby a môžem sa pustiť do highlightov.
Zabudol som na voš. Viete čo? Není týždňa, že by som na dačo nezabudol. Není týždňa proste. Celý turban rohovinové výrastky aj modné doplnky prechádzam vošom Agrax Earthshade, aby som ich neskôr nemusel highlightovať. Konečne sa môžem pustiť do highlightov. Ako prvé highlightujem pokožku. Poučený z minulého videa, do farby Goret pridávam iba trochu bielej farby a maľujem cca 90% pôvodne namaľovanej plochy. Prechádzam každý jeden sval a až teraz som si naplno uvedomil, aký je Ifrit vymakaný. Je to vlastne taký džin na steroidoch, ktorý ti síce splní 3 želania, ale potom ťa pošle na pozorovanie. V ďalšom kroku do existujúceho mixu primiešavam trochu viac bielej farby. Maľujem jeho tvár, pričom zvýrazňujem nos a lícne kosti. Opäť prechádzam každý jeden sval, ale teraz maľujem už len cca 70% pôvodne namaľovanej plochy. Všimli ste si, aké má trapézy? Vôbec sa nečudujem, že v hre robí o 150% väčší damage Genion Staveru. Do mixu primiešavam ešte viac bielej farby a zvýrazňujem už len časti tela, ktoré sú najviac osvetlené denným svetlom. Špička nosa, lícne kosti, prsné svaly, sixpack na bruchu, ruky a prsty. Musím neskromne povedať, že som sa fakt zlepšil v highlightovaní svalov. Zafíry highlightujem mixom farieb Kantor Blue a White. Vôbec som nezabudol na oči, čo ste. Zo strategických dôvodov si ich nechám vždy nakoniec, lebo rád žijem na hrane a ak sa pomýlim, môžem ďalší 30 minút premaľovať priestor okolo očí. Zlaté komponenty highlightujem farbou Auric Armor Gold. Dávam naozaj veľký pozor na to, aby som nezašiel do záhybov a čiernej farby. Mimo kameru som urobila jemný highlight brady a obočia a náš pekelný zvodca je týmto hotový. Môžem sa pustiť do podstavca. Na podstavci už klasicky robím pramene lávy. Začínam farbou Scarlet Blood a hrubším štecom vytváram priestor pre ďalšie farby. Farbu nechávam stekať hlavne do malých škár. Pokračujem farbou Hot Orange a tenčím štecom sa snažím veľmi nevychádzať zo stredu naťahaných čiar. Nakoniec farbou Moon Yellow dotváram poslednú vrstvu prameňov a podstavec je viac menej hotový. Možno je to tým teplom vonku, ale plamene sa mi zdajú príliš žiarivé. Aby som im dodal trochu takej špinavej sadze, z čiernej farby som si vytvoril glaze a ten nanášam na vybrané miesta. Už len klasicky namaľujem obvod podstavca farbou Scarlet Blood a máme to za sebou, priatelia.
Ifrit môže ísť rozdávať ohnivé rany do srdca nepriateľov.